Pripravovaná kategorizácia nemocníc zaradila nemocnicu s poliklinikou na Myjave do najnižšieho typu, teda komunitnej úrovne. Čo by znamenalo, že by nemocnica zabezpečovala následnú a rehabilitačnú starostlivosť, urgentnú, ambulantnú, jednodňovú či stacionárnu starostlivosť. Trenčiansky samosprávny kraj však s týmto zaradením zásadne nesúhlasí a chce požiadať rezort zdravotníctva o preradenie do druhej úrovne. Župa spustila petíciu. Vyšší stupeň žiada pre Myjavskú nemocnicu a nemocnicu v Partizánskom. Porovnávať takúto nemocnicu, ktorá má 8 oddelení a úplne nové funkčné áro s nemocnicami typu Handlová alebo Bánovce, kde ani poriadne oddelenia nie sú, nie je korektné. Potom tá dostupnosť zdravotnej starostlivosti tu na Myjavských kopaniciach bude naozaj veľmi obmedzená, respektíve tá dostupnosť sa veľmi zníži, pretože podľa tej vyhlášky má byť o pacienta postarané do 30 minút. A to nech mi niekto povie, keď nebude fungovať nemocnica na Myjave, že kde do tých 30 minút prídu s tým pacientom. Nestihnú ani Skalicu a nestihnú ani fakultnú nemocnicu Trenčín. Chceme teda vytvoriť taký väčší tlak na ministerstvo zdravotníctva, aby prehodnotilo túto kategorizáciu a teda nielen našej Myjavskej nemocnice, ale aj nemocnice v Partizánskom, ktorá je tiež s 8 oddeleniami prvej kategórii. 90% občanov by malo mať dostupnú nemocnicu druhej úrovne do 30 minút a najviac 1,5% občanov by malo mať dostupnú nemocnicu druhej úrovne a vyššiu na 45 minút. Druhým takým argumentom na podporu, prečo táto nemocnica musí zostať v tomto regióne na úrovni 2, je kapacitná priepustnosť okolitých nemocníc. Keď si zoberieme z hľadiska dostupnosti napríklad obyvatelia okolitých obcí, ako príklad z Brestovca, sa dostanú do tejto nemocnice do 7 minút. Pokiaľ má pacient nejaké ťažkosti, napríklad bolesť brucha, podraždené slepé črevo alebo náhlu brušnú príhodu, tak zhruba do tých 10 minút je na chirurgickej pohotovostnej ambulancii. V priebehu ďalšej polhodinky až hodinky sú u neho vykonávané všetky diagnostické procedúry za účelom zistenia diagnózy a do hodiny, ak je to potrebné, môže už byť aj na operačnom stole. Keď si zoberieme cestu do Trenčína za ideálnych poveternostných podmienok, dostanete sa tam osobným autom zhruba do tej hodiny, ale dostanete sa do areálu fakultnej nemocnice. Neznamená to, že sa do hodiny dostanete už na vyšetrenie. Áno, pretože kapacita tej nemocnice už momentálne nestačí pokryť potreby obyvateľov tohto regiónu. Čiže za ten čas, čo na Myjave už pomaličky máte po operácii, tak v Trenčine s vami začínajú len diagnostické procedúry. Jedným z argumentov na zachovanie nemocnice regionálneho typu je spádová oblasť s približne 70 000 obyvateľmi, ktorým poskytuje akútnu, neodkladnú aj plánovanú starostlivosť v plnom rozsahu. Má svoju záchrannú zdravotnú službu, ambulantnú zdravotnú starostlivosť, komplet diagnostiku, vrátane CT pracoviska a 8 lôžkových oddelení. Trenčiansky samosprávny kraj do tejto nemocnice za posledné roky investoval viac ako 8 miliónov eur. Bolo kompletne zrekonštruované oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny. Má 8 lôžok. Keď si porovnáme s fakultnou nemocnicou Trenčín, tam majú teraz otvorené novo zrekonštruované oddelenie s 9 lôžkami. Naše oddelenie poskytuje zdravotnú starostlivosť na úrovni až druhej a niektoré činnosti až tretej úrovne nemocníc. V nemocnici bude zdravotná starostlivosť poskytovaná ako doteraz. Prípadné zmeny by mali nastať až po 1. januári 2024. Vedenie nemocnice požiadalo ministerstvo zdravotníctva o schválenie 26 doplnkových programov druhej a tretej úrovne nemocníc. Samozrejme, hrozia aj, že niektoré programy, pokiaľ nebudeme mať splnené určité limity, nám nebudú povolené a preto bojujeme za to, aby naša nemocnica dostala čo najviac týchto doplnkových programov, aby sme mohli zabezpečovať našim pacientom zdravotnú starostlivosť v plnom rozsahu na to, ako sú zvyknutí v tejto nemocnici.
aby si ľudia vedeli predstaviť, čo je to ten doplnkový program. Vlastne jedná sa len o medicínske výkony a služby, ktoré sú v tejto nemocnici vykonávané. Normálne sú uhrádzané zo strany zdravotných poisťovní, ale v rámci novej kategorizácie nemocníc ministerstvo zadefinovalo do zákona podmienku, že každý rok bude kategorizačná komisia ministerstva zdravotníctva rozhodovať o tom, ktoré tieto činnosti bude môcť daná nemocnica na jednotlivých oddeleniach a pracoviskách vykonávať. Členmi petičného výboru sú riaditelia oboch nemocníc, predsedom je primátor Partizánskeho a podpredseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jozef Božík. Cieľom petície je vyzbierať čo možno najviac podpisov, aby sa prerokovávala v pléne Národnej rady. Naše dve nemocnice, je to nemocnica Myjava a Partizánske, sú ohrození, teda komplexnosti poskytovanej zdravotnej starostlivosti. Preto veľmi ďakujem pánovi predsedovi Trenčianskeho samosprávneho kraja, poslancom zastupiteľstva, že zorganizovali celokrajskú petičnú akciu. Milí naši občania, pokiaľ chcete podporiť vedenie nemocnice a svojim podpisom sa pričiniť o to, aby naša nemocnica bola zaradená do siete nemocníc druhej úrovne, máte možnosť svojim podpisom vyjadriť nám podporu na petičnom hárku. Petičné hárky sú k dispozícii jednak v našej nemocnici a takisto aj na meste Myjava a na každom obecnom úrade. Ďakujeme vám veľmi pekne.